tomto dieli je tiež zaujímavé, že prichádza k nejakej konfrontácii na parkovisku, kde sme realizovali teda tiež výbuch auta rovno vlastne pri budove Jojky. A keď sa robí takáto záležitosť, tak samozrejme sa musia informovať nielen všetci susedia, ale aj hasiči, nemocnice, alebo vlastne kto pozná Bratislavu, my sme blízko Kramárov, takže všetky tieto zložky musia byť upovedomené, že sa takáto akcia v hodinách od do môže udiať. A my keď sme tento teda výbuch realizovali, tak aj napriek takýmto bezpečnostným opatreniam, tak myslím si, že boli nejaké telefonáty, že čo sa deje, tak to je k šiestej časti. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.